keď nie je nikoho, kto by ti zotrel slzy z tvojej tváre. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 7. Ježišov druhý pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tak ako všetci, tak aj ja, slúžka jednej bohatej rodiny. V Jeruzaleme som sa išla pozrieť v ten deň na divadlo, ktoré sa malo odohrať na Golgote. Mali ukrižovať nejakého Ježiša, ktorý sa vydával za židovského kráľa. Takýchto divadiel som už videla veľa, ale toto mi zmenil život. Prišla som na miesto vtedy, keď Ježiš padol. Vraj to bolo už druhýkrát. Zastala som tesne vedľa neho. Vravela som si, už sa nepostaví, no on pozrel do neba a vstal. Zamrzla som na mieste. V tomto človeku sa skrývala ohromná sila, odhodlanie a obeta. Neviem, ako som to vedela, ale viem, že tento človek bol odsúdený neprávom. Jednoducho to viem. V hodine úzkosti a opustenosti, keď myslíš na to, že už nie je cesty ďalej, ani cesty späť. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 8. Nariekajúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Plakali sme. My, jeruzalemské ženy, sme plakali. Nad kým a nad čím? Nad našou spásou, Ježišom. Mali sme súcit a nebolo nám jedno, že trpí. Kričali sme na všetkých, ktorí ho potupovali. Nech ho nechajú, veď už aj tak dosť trpí. Prečo ho nenechajú? Keď nás uvidel, so slzami v očiach, zahriakol nás. Vravel, že máme plakať nad našimi deťmi, nad ich životmi. Ešte nám povedal, aby sme svojimi hriechmi nespôsobovali bolesť iným a jemu. Nikto z nás to nečakal. Nechápali sme to, ale neskôr sme to pochopili. Už vieme, že išiel zomrieť za nás všetkých, za naše hriechy, deti a manželov. Našu vďaku mu nebudeme môcť nikdy dať úplne najavo. V hodine úzkosti a opustenosti, keď ťa obklopuje ľudská neúprimnosť a falošnosť. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Pane Ježišu
Zastavenie 9. 3. pád. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zašiel priďaleko, teda padol prihlboko. Prihlboko na ich povešenecký pohľad zhora. Už 3. pád počas jeho cesty. Nevidela som, či ho potkli, alebo padol pod ťarchou kríža. Podľa mňa vedel, že to bol jeho posledný pád. Keď bol na zemi, väčšina sa mu smiala, kričali na neho a pokúšali ho. Bola som medzi nimi, mladá hlúpa žena, ktorá nevedela, čo robí. Miera nášho zbožného pretvarovania sa vyčerpala, ukázali sme pravdu svojho srdca. Nebolo v nás ani kúsok milosrdenstva. Neskoro som pochopila, čo robím. Zahambene som sklonila hlavu a odišla som. Nikdy som si to neodpustila. Bolo to strašné. On to ticho znášal. Vedel, že jeho koniec na tomto svete sa blíži. V hodine úzkosti a opustenosti, keď pre tvoj hriech zaobchádzajú s tebou nemilosrdne a nedôstojne. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 10. Pozbavený všetkého. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Celý čas kráčal sám, v nevýslovnej opustenosti. Keď došiel na miesto, násilne mu zobrali jeho odev. Veľmi ho tým ponížili, ako by nestačilo, ako trpel doposiaľ. Nepoznali žiadnu hranicu, tak ďaleko aj zašli. Iba náha samota ho obklopovala. Jeho odev si rozdelili ako psi a nechali ho na pospas zvedavým očiam. Vôbec na neho nebrali ohľad. Viem to, lebo som bol medzi tými, ktorí si rozdelili jeho odev. Spravil som chybu. Každý robíme chyby. Snáď mi to odpustí. V hodine úzkosti a opustenosti, keď si pozbavený dobrého mena, hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 11. Pribitý na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Už je to tu. Začali ho pribíjať na kríž. Prebili mu ruky aj nohy. Jeho krv sa valí po popráskanej zemi. Nevydáva žiadne stony. Je silný. Postavili kríž a s ním aj ďalšie dva, na ktorých boli zlodeji. Ale ani tí mu zo začiatku nevenovali pozornosť. Jeho jediný spoločník boli kríž a samota. Desivá samota. Tupé údery kladivom v nej zneli večnosť. Všetko pohltilo mlčanie. Stál som tam pod krížom s jeho matkou. Ja jeden z jeho najmilších učeníkov, Ján. V hodine úzkosti a opustenosti, keď sa v tvojom živote nič nemení a utrpenie sa stupňuje. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie.
S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Zastavenie 12. Povýšený nad zem a stretnutie so smrťou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Visel som vedľa neho. Ja a môj spoločník sme boli odsúdení spolu s Ježišom. Rozdiel bol v tom, že my sme boli odsúdení právom a on neprávom. Cítil som, že on je Boží syn. Môj komplic nemal toľké šťastie. Robil si z neho zábavu. Rúhal sa. Chcel, aby nás oslobodil. No teraz už aj zem je ďaleko. Viseli sme vo vzduchoprázdne. Visel som, ako Ježiš zomiera. Ja som zomrel až po ňom. O 3. hodine zrazu Ježiš zvolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Vydychol. Nebal som sa smrti, lebo som vedel, že sa s Ježišom ešte dnes stretne. Sám mi to povedal. V hodine úzkosti a opustenosti, keď tvoja posledná nádej zomrela, hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ranu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastavenie 13. V lone matky. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Docielili sme, aby sme Ježiša mohli pochovať. Pilát nám to dovolil. Ja, Nikodem, spolu s Jozefom. Arimatejským sme ho zložili z kríža. Duša už bola oddelená od tela. Telo bezvladné ležalo v lone matky. Tá usedovo plakala. Pre matko to muselo byť niečo strašné stratiť svojho syna. Vedela však, že ináč to nemohlo byť. Za chvíľu príde vykúpenie. Konečne blízko a predsa delí na smrť. V hodine úzkosti a opustenosti, keď pochovávaš lásku a priateľstvo tých, ktorých si úprimne miloval, a ostávaš sám. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 14. Nádej zomiera posledná. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
Spolu s Jánou, Máriou a 3 ženami sme Ježiša uložili do nového, ešte nepoužívaného hrobu. Zavunilo sme ho do plátna, natreli voňavými olejmi. Nebola som pripravená na túto chvíľu. Ježiš bol ten, ktorý ma vrátil na cestu svetla, zachránil ma z pochybných chodníčkov, mňa, Máriu Magdalénu, ktorá som predtým travila čas v nevestnicoch. A teraz iba ticho, tma, kameň, hrob, je tam, nie je tam, je sám, nie je sám. On ho zdvihol svojou pravicou. V hodine úzkosti a opustenosti, keď dúfáš proti nádeji a osmeluješ sa ako Mária Magdaléna, so slzami v očiach zotrvať napriek všetkému pri hrobe. Hľaď pohľadom svojho srdca na mňa a obetuj mi svoje utrpenie. S láskou si ťa viniem k sebe a tvoje ámen je balzamom na ránu mojej opustenosti. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vec, že ťa nikdy neopustím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami